Na záver by som vám chcel predstaviť naše plány pre budúci rok. Chceme realizovať archeologický výskum pri veži komitantného hradu, ktorá bude zároveň prioritou pre stavebnú sanáciu, keďže v havarijnom stave bežci sa usťažovali, že nemôžu na ňu vybehnúť, nemôžu, bo tam je tak zničené to murio, že tam hrozí deštrukcia, že niekoho zavalí. A je teda pán Valocka, ktorý nám každoročne pomáha, už by bol rád, keby už sa dalo to finále tých behov zrealizovať na beži a verím, že budúci rok sa nám to podarí. Toto je tá beža komitátneho hradu, sklada sa dvoch stupňov, my ju chceme zrekonštruovať tak, vidíte tu tie statické poruchy, ktoré sú v podstate po každom jednom jej murive viditeľné, v rozsiahlom charakteru. Na záver cerovina dokonca sa začala vytvárať kaverna. Už sme podali minulý týždeň žiadosť na ministerstvo kultúry o dotáciu, je na to projektová dokumentácia vypracovaná inžinierom architektom Kohutom a inžinierom architektom Alexandrom Wagnerom. Urobí sa tam nová korona mierba, premuruje sa to a urobí sa pohodlný výstup na vežu schodisko. Na plošine tej veži bude umiestnená konštrukcia, kde, keďže ten úzky hrakonka je krásne výhľady, budú zase umiestnené fotografie s tým, aby ľudia vedeli, že ktorý kopec je ktorý, lebo vždy ukazujeme, to sú Šťavnické vrchy, to sú Pevnické vrchy, ale keď sa dozviete detail, ja vám ukážem tie fotky hrakov, tak je mať z toho väčší zážitok. Dokončujeme žiadosť na norské fondy. Na tie norské fondy chceme žiadať predovšetkým na hradný palác. Tam máme projektovú dokumentáciu vypracovanú už dlhšie, už sme sa raz uchádzali o dotáciu z tzv. Rokky, tam sme neúspeli. Hradný palác je tiež v zlom statickom stave, stavebne reštaurátorsky sa zapisovali, aspoň tie omietky, ktoré sa nachádzajú v jeho severnej časti, ale tá architektúra, ako aj tu vidíte, stále vykazuje vážne narušenie. Takisto hradná cisterna po tom našom výskume sme účinne zachránili to strechou. Už to ju mrazí neničia, lebo pred tým prestrešením bol problém, že aj keď sa vyčerpala na zimu voda, tak vždy tá vlhko, keď to tam vymrzalo, tak to tie cenné omietky, ktoré sú inak pevné ako naozaj veľmi tuhé, tak ich ten hlas trhal. A zás z autorstva inžiera Ruta Vážera na základe štúdie inžiera Piuka, čiže architekt Piuka je tu projekt pre prestrešenie hradného paláca, ktorý má interiér 8x20 metrov, ktorý by slúžil aj ako priestor pre rozvoj cestovného ruchu, kde by bola aj nejaká expozícia umiestnená, aj prednášková sála, aj ja by som bol rád, lebo budeme sa pomaličky blížiť do veze, teda verím realizácie tohoto 30. výročiu a o prác na pustom hrade, aby tam aj tých 30 rokov prác a tých 30 rokov generácií, ktoré tam pracujú, bo to sú naozaj stovky študentov, stovky pracovníkov, stovky dobrovoľníkov, aby tam to svoje miesto naozaj mali. Tu je taká 3D vizualizácia toho, ako by to malo vyzerať. No, o tie norské fondy samozrejme to každý deň počujem od niekoho, že to ide žiadať. Je o to obrovský záujem, ale no, skúsiť to v každom prípade chceli a dúfame, že budeme úspešní. Ako predseda komisie rozvoja cestovného ruchu Banskosestského samosprávneho kraja som inicioval myšlienku, ktoré je tvorcom Ratibor Mazur z hradu Veliške pre vytvorenie projektu Bornovskej hradnej cesty, ktorá spája 16 lokalít medzi Zvolenom a Hronským Beňadíkom a práve Pustý hrad a Zvolenský zámok a Pekuša sú jedni z kľúčových, ako som spomínal, tie nádherné výhľady. Chlapci potvrdia, že september nemal riadne fúkalo koncom septembra na Pustom hrade, ťažko bolo stať na nohách, ale o to lepšia bola viditeľnosť. Tak som fotil kopce Šťavnických vrchov, lebo dlho sme tak bádali, že či vidno hrad Žákil, alebo nevidno hrad Žákil, lebo tie hrady na pohrani by mali mať vizuálny kontakt. A zanalizovali sme ho tak, že je vidno a dokonca vidno úplne na kraje ten kopec Paradajs, ktorý je nad Banskou Štiavnicou, čiže je to naozaj unikátne, aké si alebo tie rozhľady z Pustého hradu mali. A častokrát ľudia sa tak pozastavili na tým, či je vidno Bielorský zámok. Často a každý mal taký iný názor. Áno, jeho vidno. Je vidno presne tú takú jeho severo
západnú časť, lebo nachádza sa také štrbinke práve. Nie náhodou tam postavili aj tú väžu, tam asi nie náhodou postavili ako najvyššie miesto, aby predsa ten vizuálny kontakt mali. Na Pustkom hrade sme predstavili tento rok práve tiež spolupráci s Banskobystrickým krajom aj novinky. Inštalovala sa tam panoramatická kamera, ktorej iniciátor sedí vzadu Jaroslav Stehlík. Ten projekt tam už bol na kraji dávnejšie, ale bývalé vedenie kraja si ho neosvojilo. Aktuálne vedenie prostredníctvom rozvoja agentúry spolupráce s mestom Zvolen tie financie našlo. Je to pre ľudia atraktívne, ľudia sa tešia, ľudia si pozrieť, že aké aj novinky na tom Pustom hrade sú a v podstate aj každodenne je ten priestor monitorovaný. Tie výhľady z Pustého hradu sú naozaj možení z najkrajších široko ďaleko a takto sa sprístupnili aj tým, ktorí tam nie a kedykoľvek môžu prísť. Zas v iniciatívi alebo pri veľkej aktivite pána Petríka v spolupráci s OCE Stredné Slovensko sa vytvoril aj systém cyklotrás. My sme aktuálne aj sedeli k možnostiam rozšíriť tie cyklotrasy smerom do toho Vojťovského katastra a smerom na Brezny. A v spolupráci s priaznicami Pustého hradu sa realizovala jesenná brigáda na hrade Pečuša, predtým sa robili jarné brigády, kedy to priaznici Pustého hradu aj guláš pripravili, rezbár pripravil sedenie, pribudne tam aj socha Benátskeho kupca, my sme upravovali terén v areáli Pečuše a bude na záver spoločná fotka, kde chceme doplniť postupne prvky mobiliáru, ktorý tam tým návštevníkom sprístupne vysoký archeologický výskum, keďže hrad nie je tak majetkosprávne dostupný pre investície aj do obnovy a zároveň tá obnova aj vzhľadom v priekope a v ťažkosti prístupu by tam bola náročná a zároveň je tam aj tá deštrukcia múry je tak nešťastne umiestnená, že ako sme ich zrekonštruovali, my maximálne boli každodenne vystavené tlakom, predovšetkým tlakom vody, čiže chceme tie výsledky výskumu sprístupniť aspoň interaktívnou formou, že keď na ten návštevník príde, tak bude vidieť jednak, čo sa našlo, ale aj ako ten hrad vyzeral. Banskobystrický samosprávny kraj v spolupráci s OCE-kami GRO, Stredné Slovensko a Slovenskou národnou galériou vyhlásil architektonickú súťaž pre tie prvky hradného mobiliáru, pretože už aj na samotnom Pustom hrade, keď prejdete, tak máme tam 3-4 typy informačných tabúl, ktoré už aj ten čas pomerne už zničil a aj tie informácie v nich umiestnené nie sú úplne aktuálne. A zo 6 návrhov vyhrá návrh architekta Pavlínyho Baňa a Lukáša Baška, to sú jeho prvky a teraz sa tá projektová dokumentácia dotvára do detailov, tá vernisáž bude 20. novembra o 16. na Slovenskom zámku. A my chceme prioritne byť aj žiadosť na Banskobystrický samosprávny kraj, vymeniť všetky informačné tabule počet kusov 24, ktoré v hradnom areáli sú, za nové jednotné s aktuálnymi informáciami. Tu sú tie pôvodné ešte z roku 2012, sú tie najmladšie, tam sú niektoré informačné tabule ešte z roku 1995, kde sú som ešte niektoré návrhy, vtedy ja ako študent drevárskej priemyslovky aj s kolegom Pavlovaným nejakom, ale naozaj ten čas ich už dal zabrať. Tu máme fotku Pustého hradu z roku 2009 a tu máme fotografiu aktuálnu z októbra. Ten Pustý hrad sa zmenil sa vďaka podpore mesta Zvolen ďalších donátorov, ale bez dobrovoľníkov, však priaznicov Pustého hradu, študentov, ktorí sa tam aj v rámci letných škôl, archeológie, naozaj prestredol stovky dohodár, a teraz tých našich pracovníkov, ktorí tam naozaj od druhých 5 mesiacov za každého počasťa by sa to nepodarilo. Ja vám veľmi pekne ďakujem za podporu aj za pozornosť. Teším sa na to, že najbližšie stretnutie je niekedy priamo na Pustom hrade. Ďakujem pekne ešte raz.